Milí holičania, priatelia, známi, v prvom rade vás chcem čo najsrdečnejšie pozdraviť v tomto krásnom predvianočnom období. Teší ma, že sme sa mohli aj tento rok zapojiť do 6. ročníka humánnej pomoci, a to projekt Koľko lásky sa vmestí do krabice Otopáno. Teším sa z toho, pretože sme mohli túto aktivitu zrealizovať aj po minulé roky, len vďaka vám a vašej pomoci. Romy, môžeme si teraz možno povedať aj koľko vecí a čo všetko by patrilo do tejto krabice? Tak, treba krabicu najprv nejako obaliť, aby bola pekná. No a treba tam dať niečo sladké alebo slané. Takže, seniorom môžeme pomôcť aj takýmito drobnosťami. Niečo teplé, samozrejme nejaký čaj alebo káva ich určite poteší. Určite by bolo príjemné, keby sme sa mohli aj niečím osviežiť a niečím zavoniať. Takže ďakujem. Tiež niečo teplé. Niečo teplé na tieto zimné mesiace, môžeme asi mať aj takýto nápad. Hej, buď šal, alebo rôznu čiapku, či rukavice, alebo teplé ponožky, ktoré ich určite potešia. Niečo možno aj na voľný čas, aby si naši seniori mohli spríjemniť tie dlhé večere pri tom teplom čaji. Takže hej, kniha, rôzne krížovky alebo podobne. No a určite aj niečo zo srdca. Niečo na potešenie, niečo, čo naozaj pohľadí seniora, že sa tak rozcitlivie možno aj v tomto predvianočnom období. A tá kreativita už je, myslím, že na vás, a respektíve na tom, čo vy vymyslíte, alebo čím chcete seniora potešiť. Môže to byť buď takéto srdiečko, alebo to môže byť niečo namalované od našich detí, od tých najmenších, čo môže naozaj potešiť a zahrieť na srdiečku našich milých seniorov. Ďakujem. Čiže do týchto krabičiek sa môžu zapojiť všetci, celé rodiny, a teda najmä aj deti. No a odkedy sa krabičky zbierajú? Krabičky sa zbierajú od 20.11. do 4.12. tohto roku. A v tomto čase vlastne prebehne zbierka, aby sme potom následne po tomto odovzdaní mohli krabičky dať do našich senior domov, a to senior dom Terézia na Zámockej ulici a senior dom na Kátovskej ulici, čo sú vlastne naše dve najväčšie zariadenia. Ešte by som upresnila, tak krabičky sa budú zbierať na Mestskom úrade, na Bratislavskej ulici a taktiež aj na Bernolákovej ulici. Môžete krabičky po prípade prinášať aj do Tyku, čo je v zámku, a vlastne tam sa všetky sústredia a preberú a odovzdajú za účasti kamery našim seniorom. Takže vám prajeme veľmi veľa síl, zdravia, vitality a tešíme sa zase na tieto aktivity.